Nazdárek, přátelé, v dnešnom rozhovore vám predstavím môjho dlhoročného parťáka, tým je Miloš Hajdin, ktorý so mňou turistikuje už zo pár rokov. A dnešné videjko natáčame v Malých Karpatoch na útulni Jozefa Maka, ktorú môžete takto vidieť za nami. A natáčame to vlastne počas Milošovej trasy od Mohyly k Mohyle. Presne tak. Dobre, ja si myslím, že skočme, priatelia, teraz na predstavenie môjho hostia. Ako som spomenul, je to môj dlhoročný parťák, turistikujem od roku 2019, to znamená, bude to 5 rokov a spoznali sme sa na ceste hrdinov SMP, ktorá je inak mojou srdcovkou. No a Miloš, teraz môžeme prejsť teda k tebe a povedz nám nejaké základné info teda aj našim divákom. Kto si, čo si, ako sa voláš, rodina, práca, krvná skupina, čo ťa všetko napadne? V podstate zábavné historky z natáčania. Hej. Ahoj Peťo, ahojte všetci. Ďakujem za pozvanie na možnosť urobiť takýto rozhovor s tebou. Spoznali sme sa, ako si povedal, na ceste hrdinov SMP. Snažím sa na turistiku brávať okrem kamarátov, okrem teba aj deti, ktoré mám 3. Zatiaľ dokážem ukecať z toho najmenšieho ešte stále. A zhodou okolností minulý rok, keď sme prechádzali obdobnú trasu a vracali sme sa z Mijavy, tak spali sme na tejto útulni spolu s ním, bol to pre neho nezabudnutelný zážitok. Okrem toho pracujem na takom mieste, kde človek občas má pocit, že je aj dôležitý, občas má pocit, že je iba také maličké súkoliesko, ktoré musí fungovať, ale keď to funguje, tak to je potom všetko v poriadku. Nebudem vám hovoriť miesto, lebo to nie je podstatné, kde pracujem. Jasno, na vekovo si... Vekovo, tento rok to bude, že si budem hovoriť, že mám polstoročnicu za sebou a to je už fakt čas. Niekto by povedal, že na bilancovanie, ale ja práve teraz chytám taký tretí dých. Ne druhý, ale je to tentokrát už tretí. Ale tretí. Presne tak. Dobre, no ako dlho sa venuješ, Miloš, turistikou? My sme spolu turistikujeme teda 5 rokov a predtým si ešte turistikoval, takže koľko je to dohromady u teba? Ak by som to počítal úplne od začiatku, keď sme v rámci strednej školy chodili na nejaké výlety, ktoré som vtedy ale nemal rád, bolo to pre mňa utrpenie a zhodujem sa s mnohými ľuďmi, ktorí povedia, že na turistiku treba dozrieť. Treba si vedieť vychutnávať, nie že cieľ je cesta, ale práve, že cesta je cieľom. Cesta je cieľ. A to je to najpodstatnejšie, ktoré to trvalo trošku dlhšie. Tým, že som mal aj malé deti a rodinku, tak sme chodili skôr Vysoké Tatry na pobyty a v rámci toho vždy nejaký výstup na vrchol. Ale takáto serióznejšia turistika, nejaké hrebeňové prechody, cesta hrdinov SMP, to je tak reálne posledných 10 rokov. 10 intenzívneho. Takže Miloš 10, ja 14, takže trošičku viacej. Je to vidieť aj na vekovom odstupe. A inak, aký bol ten primárny impuls, že ako sa dostal k turistike? Čo bolo takým štartovačom? Že prečo turistika? Turistika má veľa pozitív na človeka. Môže ísť na turistiku sám, vtedy si dokáže krásne vyčistiť hlavu a porozmýšľať nad vecami, nad ktorými nemá v bežnom živote čas. Môže ísť na turistiku s kamarátmi, s ktorými si rozumie a porozpráva si historky, príhody, čokoľvek z toho sveta, čo je. A neskutočne nabíja turistický pochod. Prídete do cieľa po 30 km, totálne unavení, vyšťavení, nechcete nič, len si ľahnúť do spacáku, ale ten príval pozitívnej energie, že to človek zvládol a znovu strávil krásny deň, tak to je to pozitívum, ktoré určite beriem ako plus. No a keď sa ešte posunieme mimo turistiky, máš iné nejaké hobby, ktoré ťa naplňajú v tom živote? Keď si teda mimo lesa? Samozrejme. Tak ešte stále sa cítim prínosný aj vo svojej práci, ktorú vykonávam. Stále mám pocit, že mám čo odozdať svojim deťom a veľmi rád trávim čas okrem turistiky, tak aj na iných aktivitách, ktoré súvisia so športovými aktivitami. Aj keď to nie je vidieť na mojej postave, ale veľa času trávime dokonca aj spolu s tebou, Peťo, na bicykli. Veľa času píšem nejaké tie články a podobné veci, ale k tomu sa asi dostaneme. Chodíš do sauny a podobne. To by sme nespomínali, ale áno, aj tam človek dokáže pekne zregenerovať a uvoľniť telo. Dobre, ďakujem ti, Miloš, za predstavenie teda našim divákom a ja by som sa teraz chopil slova a predstavil práve našim divákom, že aj toto video bude potom súťažné. No a pýtate sa, o čo budeme súťažiť a tentokrát budeme súťažiť o voucher v podobe 30 €, ktoré môžete využiť na nákup ultralightového vybavenia v ultralightovom shope outdoorland.sk. No a súťažnú otázku vám potom poviem neskôr. Dobre, Miloš, poďme teda naspäť k tebe. No a začneme tou prvou oblasťou, ktorú ty tak aktívne robíš, a to sú práve outdoorové články, ktoré píšeš. Nechcel som spomenúť názov toho portálu, ale padne to tu, takže je to hikingboss.sk, kde Miloš uverejňuje spústu článkov,
ktoré si môžete pozrieť a veľa z nich nadväzuje aj na moje videá. Takže Miloš, teraz ti predám slovo a môžeš nám niečo povedať, aké články píšeš, aké je zameranie a tak ďalej a tak ďalej. Okay. Ja to slovo od teba beriem a kupujem tým pádom. Na tom portáli Hiking pôsobím reálne aktívne asi 5 alebo 6 rokov, odkedy som sa začal intenzívnejšie venovať dlhším turistickým trasám a zážitkom. Predtým som písal na rôzne iné stránky, blogoval som a podobne a dospel som k tomu, že práve táto stránka ma oslovila tým, že je tam veľa inšpirácie, ktorú môžete nabrať. Ťažko sa hodnotí úspešnosť jednotlivých článkov, lebo nemám tú spätnú väzbu, ale keďže stále som aktívnym autorom a stále som v dohode s hikingom, že pre nich môžem pracovať alebo teda pripravovať články, tak možno by som vypichol také 3, ktoré sa mne najviac podarili alebo najviac sa mi páčili. Jeden z nich je, a ten súvisí aj s môjim členstvom v KST, v klube slovenských turistov, ktorý zastrešuje turistické aktivity v rámci Slovenska. A to je článok, alebo séria 9 článkov, ktoré sa týkali prechodu 51 najvyšších vrcholov v rámci slovenských pohorí. Je to tematický turistický odznak, vie ho získať kdokoľvek, kto vystúpi na týchto 51 vrcholov, získa takýto odznak a hlavne získa veľa spomienok, veľa krásnych miest, pretože nie všetko je v Tatrách, nie všetko je v Slovenskom raji, ale napríklad keď spomeniem Kurčínsku Maguru, tak niekto ani nevie trafiť na mapy, kde sa to nachádza, veď nemusíme sa o tom baviť. Mimochodom, bavili sme sa o tom na hrebení Beskyd. Áno. Toto videjko si potom neskôr môžete pozrieť, aby som len tak presne tak. Čiže to bol jeden taký veľký článok, veľká séria článkov. Druhý, ktorý musím spomenúť, súvisí s našim spoločným prechodom, ktorý sme robili. Nebola to cesta SMP v tom pravom vydaní, lebo tu sme turisticky prešli, ale potom rok na to sme išli na bicykloch, inšpirovaní, alebo po stopách cesty SMP, kde sme takisto prešli celé Slovensko z Dukly až na Devín a bolo to úžasných 10 dní v sedle bicykla, kde sme šli 4 a bol to fakt zážitok dodnes, z toho čerpám pozitívne veci. No a taký tretí článok, ktorý spomeniem a ktorý priniesol zase jeden z členov klubu slovenských turistov a vytvoril oblastný turistický odznak, a to je 24 vrcholov Malých Karpát Bratislavského kraja. A človek by nepovedal, že také pohorie, ako je Malé Karpaty, sú malé. Áno, sú malé svojím názvom, ale keď si ich máte prejsť od Bratislavy až po Čachtice, tak zaberie vám to riadny kopec času a energie. A máme tu veľa krásnych miest a máme tu veľa zaujímavých názvov. Musím spomenúť prvý vyšší vrchol od Bratislavy, keď ideme, to je Somár. Vždy, keď tam vystúpim, tak si hovorím, že prišiel Somár na Somára. Prišiel Somár na Somára, áno. Často to tak je. A v rámci toho potom môžem spomenúť napríklad také, že neverili by ste, ale máme napríklad v Malých Karpatoch aj Tatry. A to bola zaujímavosť pre mňa, ktorú som zistil náhodne, keď som sa pozeral na mapu, hľadal som nejaké nové cestičky, ktoré by sa dali prejsť. A práve tento turistický odznak 24 vrcholov Malých Karpat vás zavedie aj na také vrcholy, ktoré by ste ani nepovedali, že máme. A určite odporúčam napríklad Myší vrch. A vedľa neho púštek je taký Sakrakopec, ktorý sa volá. A on nie je Sakrakopec len vďaka tomu názvu, ale napríklad taká rarita, že tam spadlo lietadlo niekedy v 70. rokoch. 70. rokoch a v podstate všetci, ktorí leteli v tom lietadle, zahynuli. Bohužiaľ. Čiže sú to zaujímavosti, ktoré v Malých Karpátoch, na to, že je to maličké pohorie, ale veľmi pekné a je to hlavne naše domáce pohorie. Myslím, tak a hlavne je to akcia od Mohyla k Mohyle, to si ešte zabudol spomenúť. To som zabudol, lebo práve teraz ju prechádzame. Áno, práve vlastne na nej sedíme, takto. Áno, a ešte, aby som Miloš zabudol, je napísaný článok na Rudnú magistrálu, tiež veľmi pútavo spravené. Hej. To znamená, že je tam toho viacej, kľudne si popozerajte, ja vám to uvediem potom do QR kódu, teraz bude v pravom hornom rohu. Pozrite si Miroslavo články, načerpajte inšpiráciu, u mňa máte inšpiráciu a potom môžete ju nájsť aj u Miloša. A ako som spomínal, máme to poprepájané. Miloš je písateľ a ja som videotvorca, či ako to nazveme. No, influencer, nazvime to, pre turisticky aktívnych ľudí. Áno, je to taká dehonestácia, ten názov v dnešnom svete, ale som videotvorca. Vieš, Peťo, ono je to tak, že nikdy nevieš, koho oslovíš tým svojim videom a ver tomu, že v dnešnej dobe videa, ale napríklad mňa čo priviedlo k tomu, aby som začal vôbec rozmýšľať nad tým, že vybrať sa na taký pochod, ako je Cesta hrdinov SMP, tak to bol jeden taký blogový seriál, ktorý uverejňoval na jednej webovej stránke náš spoločný kamarát, ktorý potom s nami prechádzal cestu SMP na bicykloch, Palo. A ja som ten jeho blog čítal asi 3-krát.
A tak ma nabudil, že nakoniec som sa rozhodol potom ísť a prešli sme tú trasu spolu a bolo to vynikajúce. To je ten ďalší. Takže, áno. Takže áno. Tak toto boli tie teda Milošové počínanie si na Hiking.sk. A teraz sa presunieme ku ďalšiemu bodu a ten je už taký viacej špeci, pretože Miloš sa tak troška od toho hikingu odčlenil a chcel spraviť niečo svoje. Predsa pracuje sa lepšie na svojom ako na cudzom, to si musíme povedať úprimne, je to tak. No a Miloš si od tohto roka založil vlastnú FB stránku. Prečítam to, nepamätám si to. Môžeš mi to povedať inak? Kľudne. Ak myslíš Facebook, tak je to Tour de Slovensko. Áno. Pekné výlety je taký podtitul. Áno. A potom FB stránka je turistika.online. Všetko vám napíšem potom dole do popisku videa. Áno. A myslím, že poďme sa najskôr pozrieť na tú FB stránku. Ja som si všimol, aj vyskakujú mi upozornenia, ľudia tam píšu, ty tam vlastne dávaš nejaké informácie ohľadom nejakých aktuálnych podujatí a podobne, takže povedz nám a teda našim divákom viacej informácií práve k FBčku. Jasné. Na Facebooku ako takom nájdete strašne veľa turistických skupín a podobne, ale rozhodol som sa vytvoriť ešte jednu, ako by ich nebolo dosť, ktorá sa bude špecificky zameriavať aj na podujatia, ktoré organizuje Klub slovenských turistov. V rámci celého Slovenska je veľmi veľa podujatí, ktoré sa každovíkendovo alebo každotýždňovo dejú a neexistuje taký portál, okrem KST stránky, kde by sa zhromažďovali tieto informácie. Čiže zatiaľ najväčší ohlas v tej našej skupine majú práve informácie, ktoré vždy v týždennom predstihu zverejňujem o tom, čo sa bude najbližší víkend diať. To je jedna z tých vecí. Druhá, chcem sa podeliť s ľuďmi, ktorých poznám aj vďaka Facebooku a možno, že aj vďaka takémuto videu, o to, že na akých rôznych pekných miestach sa dá tráviť čas. Napríklad aj táto útulňa. Veľa ľudí ju pozná, veľa ľudí je nespokojných s tým, na akom je umiestnená na mieste, s tým, že tu chýba napríklad také niečo ako Suchý záchod. Na druhej strane hovorím, že mať takýchto útulní ešte 100 na Slovensku, tak stále to bude o 100 menej, ako reálne potrebujeme. Presne tak. Pretože prísť na takéto krásne miesto, urobiť si trošku pohodu, oddychnúť si, prespať a na druhý deň pokračovať ďalej je výborná vec. Čiže stránka Tour de Facebooková skupina Tour de Slovensko, pekné výlety, teda má takéto nejaké ciele a ďalším cieľom je združovať ľudí, ktorí majú podobný zámer v turistike a vytvoriť možno niekedy aj nejaké spoločné podujatie, spoločný prechod. Neverili by ste, nie sú to naozaj iba nízke Tatry alebo vysoké Tatry, ale taký krásny hrebeň niekde v okolí Korne alebo zo Šťadnice smerom na Dolný Kubín a podobné. To sú nádherné miesta, kde túlaš sa celý deň a nestretneš nikoho, dokonca ani toho medvedia, nie? O ktorom je teraz na ktorého je teraz taký strašne veľký hon, bohužiaľ. Presne tak. No dobre, super. Ale mimochodom aj na tejto web stránke potom poprípadne môžete nájsť nejaké akcie, kde budeme práve my s Milošom. Čiže či tu bude nejaká Orava, Kysuce, Cerová vrchovina, Výhorlán a podobné a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, toto bola web stránka a teraz sa môžeme s našimi divákmi pozrieť na tú webovú stránku, ktorá samozrejme Miloš to zatiaľ ešte nejako extra nepropaguje, pretože pracuje sa na nej. Miloš postupne pridáva nejaké články, nie je na to toľko času, keďže pracuje. Ale je to v podstate stránka, ktorá je rozdelená do viacerých sekcií, čiže nejaká videosekcia, rádia nápady, ďalšie si už nepamätám tie sekcie, mám to tu napísané, ale nechcem sa mi zbytočne pozerať do toho papiera. Jasné. To znamená, že keď potrebujete ďalkové pochody, to je ďalšia sekcia, to ma teraz napadlo, to znamená, že keď to Miloš postupne bude updateovať, tak tam ponachádzate množstvo užitočných informácií. A teraz, aby som neprezradil všetko ja, tak dávam slovo tebe. Ďakujem pekne. Ide o taký pokus vytvoriť stránku, na ktorej nájdete všetko, čo sa týka diaľkových pochodov, čo sa týka našich skúseností, ktoré máme z rôzneho vybavenia, ktoré si kupujeme, z rôznych podujatí, na ktoré sme boli. A zároveň je to stránka, na ktorú budem sa snažiť zhromažďovať všetky dostupné údaje, ktoré som doteraz publikoval a ktoré si napríklad aj ty doteraz publikoval v rámci videosekcie. Okrem toho, vždy tam na týždennej báze rovnako uverejňujem podujatia, ktoré sú pripravované v rámci Slovenska a verím tomu, že keď si pozeráte tento rozhovor s dostatočným časovým odstupom od momentu natáčania, tak tá stránka je už plne funkčná, lebo v tomto momente ešte nie Páni je. a dámy, pripočítajte si ku tomuto momentu, kedy tu sedíme, 1 rok. Super, to už by mohla byť tá stránka naplnená. 1.8., 1.12., 1.4., takže cca rok. Sedí vec. Takže toto je tá ambícia a nemám zatiaľ žiadne plány, čo sa týka nejakého reklamného priestoru alebo niečo podobné. Ide skutočne o dobrovoľníckú aktivitu, len bohužiaľ nemám na to toľko času, ako by som si vedel predstaviť. Práca bohužiaľ bere nám tretinu času a radi by sme to strávili inak, ale žiaľ
finančne sa to nedá, niečoho musíme žiť samozrejme, ale navštívte potom teda aj neskôr tú Milošovú web stránku a bude rád, keď si vlastne vy odnesete z toho čo najviac. Presne, to je vlastne to hlavné motto tejto web stránky, tak ako to je vlastne hlavné motto tohto môjho kanálu. No dobre, takže toto sme mali tieto vecičky, no a teraz sa poďme pozrieť na tie tvoje plány do budúcna. Verím, že rozdielme to na teda nejaké turistické a nejaké profesné plány do budúcna. A potom plány vlastne v spojitosti so mnou, aby sme mali také 3 kategórie, takže poď na tie turistické. Dobre, tak v rámci tých turistických plánov ešte stále je na Slovensku zopár hrebeňoviek, ktoré sme neprešli. To môže byť aj v rámci tej časti, že spolu, lebo veľa z tých hrebeňoviek sme prechádzali spolu. Jedna z nich, ktorá mi napadá a ktorá teraz je trošku taká, lebo je najmenej známa v rámci tých hrebeňových prechodov, ktoré máme na Slovensku, je Východokarpatská magistrála. Už sme ju mali jeden rok v pláne, ale bohužiaľ v rámci iných aktivít to neprešlo. Druhou takou ambíciou je prejsť všetky hrebeňovky, ktoré máme na Slovensku. Hej, či sú to Slánske vrchy, či to je Levočské vrchy a podobne. Máme toho na Slovensku naozaj veľmi veľa. No a takým tretím osobným plánom turistickým je, že by som sa rád pozrel na nejaký dlhší trek v Himalájach. Uvidíme, čo z toho vyjde. Keď budeš, Miloš, väčší. Keď budem, snáď sa to podarí. Snáď ešte v tomto živote, nie? Držme si palce, hej. Profesné plány, rád by som, ak by som mal tú možnosť, poznáš ma už nejaký ten rôčik, že človek mnohokrát chodí do práce a má radosť tej práce. Horšie je, keď chodí do práce už iba v situácii, že chodí tam preto, lebo podá nejaký výkon a dostane za to zaplatené. Stále mám niekde v sebe takého malého škriatka, ktorý mi hovorí, že nájdi si miesto, kde budeš slúžiť ľuďom v rámci turistickej aktivity, v rámci členstva KST, alebo v rámci nejakej chatárskej práce, alebo niečo podobné. Ale na Slovensku máme takýchto chat veľmi málo. A to je jedna vec. A druhá vec, je veľmi ťažké sa dostať k nejakej takejto práci. Čiže ak by bola taká možnosť, tak by som sa rád skúsil orientovať aj týmto smerom. Či už v rámci nejakého prenajmu, alebo v rámci nejakých ďalších možností, ako by sa dalo. Ja troška prezradím možno. Miloš by túžil byť chatárom na nejakej horskej chate. A je to... Niektorí by si možno povedali, že to je úplne ľahká práca, ale skutočne to práca, je to makačka. Hej. A Miloš si je vedomý všetkých konsekvencií, čo z toho vyplývajú, ale je to super, že môže byť s ľuďmi priamo v tom teréne. A jednoducho Miloš je človek, ktorý rád komunikuje s externým prostredím, presne ako ja. A myslím, že takéto niečo by ho to určite naplňalo. Presne tak. Snáď sa to naplní teda čím skôr, nie? Držme si palce, uvidíme. No a ešte možno si zabudol povedať, že aj s Milošom ešte chystáme nejaké tie projektíky. Máme nejaké tie plány. Verím, že za ten rok, keď to budú vyzerať, pozerať to video, že to už bude aj úspešné. Áno. To znamená, že pozerajte teda môj kanál pozorne, ja to budem všetko uverejňovať aj do sekcie komunita. No a potom sa dozviete postupne viacej, čo s Milošom chceme spáchať. Možno ako takú malú ochutnávku by som spomenul, že máme na Slovensku krásne dokumenty urobené, ale chýbajú nám dokumenty nejakých ucelených pohorí alebo ucelených turistických trás. Viacej už neprezradím v tomto momente. To bude všetko, lebo keby prezradil viacej, tak už viete kompletne všetko. Presne tak. Dobre, pecka, Miloši, parádne. No dobre, diváci, ja sa teraz opäť vrátim ku vám, pretože už som vám avizoval, že toto video bude súťažné, viete, o čo budeme súťažiť. No a poďme si povedať súťažnú otázku. Zamyslite sa, keď budete nad tým rozmýšľať, a ja vám dávam otázku takú, že aký vrchol prepája... Dobre to hovorím? Ja by som nešiel na to až takto. Ja by som to povedal tak, že skúste nájsť, aká je súvislosť medzi našimi veľhorami a Malými Karpatmi. Toto som presne chcel povedať. Vidíte, aj majster tesár sa usne. Takže poprosíme vás o odpovede na túto otázku, mi píšte dole do komentárov. V popise videa nájdete presné podmienky súťaže. Takže pozrite si to dôkladne, no a potom teda môžete vyhrať ten 30 eurový voucher a môžete nakupovať a môžete potom na teda budúcu letnú turistickú sezónu rovno vyraziť aj s novým vybavením. A môžem len odporučiť, mám zo pár drobností z tohto obchodu a naozaj robia kvalitné a turisticky veľmi adekvátne výrobky, takže... Áno, aj teda je to spoločnosť outdoorland.sk, ktorá sídli v Košiciach, takže mrknite určite na ich web.
No, super, takže prešli sme si, Miloš, aj so súťažnou otázkou a ja by som ti takto na záver veľmi rád poďakoval za tvoj čas a aj som rád, že som sa mohol zapojiť práve na túto akciu od mohyly k mohyle. Ďakujem ti teraz za tvoj čas a všetky tieto informácie, ktoré si načrtol ľuďom. Možno aj tí naši diváci pochopili, aká je tá naša spojitosť ty versus ja, čo máme spoločné, čo po prípade plánujeme, čo je super. No a teraz by si ešte našim divákom mohol dať nejakú tú motiváciu alebo niečo im odkázať z takého svojho najhlbšieho vnútra a z tej polstoročnice svojho života a skúsenosti. Ďakujem veľmi pekne, Peťo, za pozvanie na takéto niečo absolvovať. Určite verím tomu, že aj pre teba, aj pre mňa taká tá vzájomná synergia, ty videá, ja nejaké články, spoločné zážitky, spoločné prechody našich slovenských hôr majú niečo do seba. Keď sa človek dostane k nejakému hodnoteniu alebo k otázke toho, že čo povedať ako nejaký záver, nemá zmysel hľadať nejakú hlbokú filozofiu. Naozaj treba prežiť každý deň tak, ako by bol ten váš posledný, lebo nikdy neviete, kedy ten posledný je. Keď si chcete robiť nejaké plány do budúcna, ako sa hovorí, povedzte svoje plány do budúcna a Pán Boh sa zasmeje. Na druhej strane nič nie je dôležitejšie ako komunikácia medzi ľuďmi a dôvera medzi ľuďmi. Pokiaľ sa hlavne úcta k druhému. To s tým jednoznačne súvisí. Pokiaľ sa naruší či už dôvera medzi dvomi ľuďmi, alebo komunikácia medzi dvomi ľuďmi prestane fungovať, tak stráca vlastne naše opodstatnenie, nejaký zmysel a stáva sa potom z nás, a sleduješ to určite aj ty vo svojom okolí, nie sme spoločenstvom, ktoré by žilo spolu, ale sme skupinou individualistov, ktorí sa snaží presadiť na úkor všetkých ostatných v tejto dobe. A čo je smutné, aj naša mladá generácia pristupuje k tomu veľmi individualisticky. Poviem ti takú vtipnú historku, lebo tak mám syna, ktorý má 18 rokov a sedel tak doma v piatok večer a hovorím, prosím ťa, Dáni, však ako zober s kamarátov a choďte sa niekde opiť, hej? Alebo proste vyrazte niekde do sveta. A on mi povedal, a ja si zase na druhej strane za to veľmi vážim, že ale vieš, ja zajtra idem pracovať, aby som si mohol dovoliť viacej veci kúpiť. Takže namiesto toho, aby sa išiel baviť a tráviť čas spoločenskou nejakou aktivitou, tak je zameraný skôr na nejaké iné aktivity. Čo je však ale smutné, že možno o 20 rokov alebo o 5 rokov si povie, že kedy bol ten čas, keď mal tráviť práve takými aktivitami. Vtedy už bude neskoro. A vtedy už bude neskoro, lebo už bude postavený pred nejakú inú vec. Čiže držme si palce, aby sme sa znovu v rámci našej komunity, nielen turistickej, ale aj celospoločenskej, keď to už tak môžem povedať na záver, neboli súborom individualistov, ale skutočne bojovali spolu za spoločný nejaký cieľ. Presne tak, súhlasím. Toto je presne aj ten môj odkaz toho kanálu. Snažím sa robiť veci v dobrom, žiadne hejty a podobné strany. Jednoducho chcem viesť celý môj kanál a celé to smerovanie pozitívnym smerom a jednoducho majme sa v rešpekte a v úste a presne tak. Myslím, že to bude úplná pecka. Takže toto je vlastne také moje motto, Milošove tiež, takže toto máme veľmi spoločné. Áno. A musím na záver povedať, lebo už Peťo bude ukončovať, že držím mu palce, aby ten kanál bol oveľa úspešnejší, ako je do tohto momentu a verím tomu, že ten potenciál, ktorý tam je a vidíme ho, čo ten kanál sledujeme, tak sa rozvinie do budúcna, bude to ešte oveľa lepšie. Chytilo ma to za srdce, Miloš. Ja ty veľmi sa ďakujem, mám strúdené ruky ako blázon. A ja. Brutálne, akože není tu teplo. Dobre, diváci, toto bude, dostali sme takto na záver tejto debaty. Ja verím, že vás toto video bavilo, že vás inšpirovalo. Po prípade fakt zajdite na ten Milošov web, Milošov FB a nájdete tam kopu informácií. A ak vás toto video samozrejme bavilo, budeme veľmi radi, ak nás teda podporíte, aj Miloša. A mňa môžete podporiť tou najzákladnejšou vecou, čo je odber kanálu spolu so zvončekom. No a ako to určite poznáte, dnes bez financií sa nepohnem ani ja, ani Miloš. Každý náš čas vyžaduje peniaze a každá aktivita. No a finančne a potom môžete podporiť na Patreone, môžete ma podporiť na Kofičku, na Paypale, alebo potom aj ponovom ako členstvo na mojom kanáli, ktoré som získal konečne po 3 rokoch, takže môžete kliknúť na tlačítko pripojiť a podporiť ma môžete potom aj týmto štýlom. Budem samozrejme veľmi rád, no a potom za tieto peniaze viem udržovať ten chod kanálu, viem si pokryť nejaké základné výdavky, nejaká platená hudba, elektronika a tak ďalej a tak ďalej. Však poznáte to, tých výdavkov je fakt veľa. Ja sa teším, že ste toto videjko dopozerali až do tohto momentu.
čo je pecka. Ak ste ho dopozerali do tohto momentu, tak vás obdivujem. Ahojte. Dobre, super. Ďakujeme teraz za sledovanie, no a my sa potom uvidíme na budúce. Bude nejaká cyklistika, turistika, nejaká iná diskusia, pomimo Miloša. Ešte musím naplňovať nejakého hostia, ale chcel by som minimálne tú SMPčku ešte dať. A vy si ešte užívajte pekný večer, alebo pekný zvyšok dňa. Teda u nás je to takto. A uvidíme sa teda na budúce. Ahojte. Čaute. Hej. Hej. Vidíš, škoda, že nemáme také, že web stránka by tu bola, logo, slovenská vlajočka. Môj kanál. No, takéto. Tak presne. Takto. Čiže vlastne, keď sa dám takto, tak v pohode, hej? Dobre, takže takto sa rozprávame. V poriadku, Robíš všetko. skúšobný záznam zase? Teraz robím skúšobný záznam, aby sme boli v pohode už vycentrovaní, aby sme mohli začať, keď venty dojdu, aby sme Z toho si netreba robiť nič, toto je 17. skúšobný záznam. 17. skúšobný a zabudol som si moju osnovu, tak som si ju teraz narýchlo zbúchal. Díky pánu Bohu, že tu je papier na hutulni aj pero, takže super. A není to toaletný. Není to toaletný, ale chcel som to napísať pôvodne na toaleťak. A to by jak dobre vyzeralo. A nahrávame, Miloš, ideme na to. Počkaj, ja tu mám tieto moje Science. Značky sú tam? Značky máme pripravené, aj napísané všetko. A ja si myslím, že teraz môžeme začať. Stiahnuť brucho musím. Tak. Priatelia, my vás vítame takto. A nevítame, vidíš to? A čo si chcel povedať? Neviem ani. OK. Tak to si napíš. Dobre, teraz poď takto. Priatelia, v dnešnom rozhovore má... Idem sa vyšťať.